Zdravičko, vítam vás tentokrát u reakcií na japonské reklamy. Prvou bude Consume Punch. What the fuck, ten pes má ucho? Videli ste, ne, ty vole? Kámo, reálne tí Japonci sú vážni uchyláci. What the fuck, oni dajú na miesto psej hlavy nejakú bábiku do piči. Kámo, ako pes chodí po... Ježiš. Kámo, to skôr je reklama na horor, ty vole. Kámo, to je reálne reklama na horor, ty kokos, videli ste. Kámo, ten pes, jaké očíska, ty kokos, vyvalené do piči. Dobre, druhá reklama je takzvaná Yoki. Vygooglil som si menší research, takže ideme na vec. Kámo, what the fuck. Kámo, reálne to je nejaká reklama na apokalypsu. What the fuck? Kámo, to čo bolo? Ešte raz to pustím, kámo. To je nejaký človek z boku. To už bolo dosť divné aj na mňa, ty vole, kámo. Reálne teraz sa budem báť sa po meste, čo sa mi prepadlo, ty kokos, akože what the fuck. Dobre. Tretie miesto je Outway, moja obzvlášť dobrá reklama, o ktorej som sa rozprával aj v škole. U mňa je že dosť nechutná a dosť, kámoško, že dosť desivá aj na mňa. Takže ideme na vec. Príjemné pozeranie, ja na to pozerám nebudem, ty vole. Kámo, ale reálne, fakt napínavé, ale musím na to pozerať, ty kokos. Počkajte, a teraz kde si bude jumpscare, ty kokos, reálne. Kámo, ty vole, fuj, to bolo, ty vole, kámo. Skoro ma jebo. Kámo, reálne, ja som si skoro dosť, ty vole. Kámo, jak vážne? What the fuck? Kámo, z tejto reklamy skôr mrazí, ty vole. Údajne toto mala byť reklama na pneumatiky, ale vymklo sa im to z rúk a trošku sa to doseralo, čo bych aj ja povedal. Štvrtá reklama je Kleenex, kto ju nepoznáte, tak choďte do teda tak si pozrite proste túto reklamu, kámoško, ale toto je fakt, že dosť nechutná reklama aj na mňa a dosť desivá. It's a fine day, people open windows, they leave their houses just for a short while. They walk by the grass and they look at the grass, they look at the sky. It's going to be a fine night tonight. Kamo, to reálne to je hudba z hororu, ty vole, ježišimaria, kamo, to je nechutné. It's going to be a fine day. Kamo, tá reklama, že in a fine day tomorrow, boom! A počkaj, teraz si tipnem a bude tam, že Kleenex kiss you this, alebo jak to bolo v japonsku. Kamo, what the fuck? Kamo, to je nechutné aj na mňa. Ježiš. Dobre, blíži sa 5. miesto, je to Tarako, u mňa dosť creepy reklama, akože kebyže mám 50 rokov, tak asi skapem na ňu, kamo, kebyže sa vám tam nejaké postavičky jebú pred barákom, akože. Takže posledná reklama a dáme reakciu na všetkých 5, čo si o tom myslím, takže ideme na to. 3, 4. Reálne aj takto by som sa ja cítil, kebyže by predo mňou pochodovali nejaké divné japonské postavičky, to je jak z Armagedonu do piči. To koľko ich je, milión, alebo čo je akože wow. A to s tým deckom nič nerobí, ty kokos úplne, že vyval, že... Čo? Že ku mne lietajú postavičky.
Tarako, cuj, cuj, Tarako. たらこたっぷりキューピーパスタソース Kámo, a to je reklama na omáčku. Ja som si myslel, že na tie postavičky, akože. Dobre, toto bolo všetko z mojich reklám. Jak sa vám video páči, nezabudnite dať like, aby som mohol vedieť, čo budem pokračovať. Samozrejme odber a čaute.